V škole ste dostávali nejaké poznámky? Nie. Nikdy? Nikdy. A spolužiaci poznáte, alebo pamätáte si na nejakú zaujímavú poznámku, nejaké znenie? Fú, ani si nie. Ani súrodenci alebo niekto z rodiny, nikto nedoniesol nejakú zaujímavú poznámku? Neviem o žiadnej. Uh-huh. Dostal si v škole nejakú poznámku? Ja nechodím do školy. Volá kedy, keď si chodila? Áno. A akú? Pamätáš si nejakú konkrétnu? Nejakú konkrétnu? Áno. Povedz. Dvojky. Ale poznámku, akú si dostala, keď si robila zle? Pochvalu. Len pochvalu? Pochvalu. A zo súrodencov niekto dostal nejakú zaujímavú poznámku? Áno, zlú. Brat. Aj si ju pamätáš, ako znela? Nie. Mne ukázal doma. Akú poznámku ste dostali? Dvojku. Ale poznámku, keď za zlé správanie, keď ste robili zlé. Niečo. Že čo? Čo ste robili zle? Naháňali ste sa v triede alebo? Áno. Fajčili? Áno. Pili? Nie. To nie? A čo ešte? A bili ste sa? Nie. Nie? Nie. A čo ešte niečo si spomínate také? Nič. Dostávali ste počas školských čias poznámky? Ako každý žiak. No, každému sa ušlo voľačo. Bolo ich veľa? Ale nie. Ja som rád chodil do školy. Aj si na nejaké konkrétne spomeniete? Konkrétne. Že sme miesto na hodinu hrali fotbal na dvore. Myslíte si, že žiakom pomôžu tie poznámky ich nejako motivovať k lepšiemu správaniu? Nie. Nie. To ide s časom a s výchovou. To. Musí samo prísť. Dostávali ste za školských čias poznámky? Nie. Ja nie. Nemala som poznámku. A váš muž alebo niekto z rodiny? To vám neviem povedať. Ale ja nie. Takže tak. Myslíte si, že tie poznámky pomáhajú deťom, aby sa lepšie správali? No tak asi hej. Asi, aby sa troška zamysleli nad sebou, no. Inak sa nedá, no. Ako ich prinútite. Vám, keď dieťa donesie poznámku, tak budete z tých rodičov, že budete veriť tomu učiteľovi alebo dieťaťu? Ale hej, my máme dobrú pani učiteľku, tak si myslím, že hej. Že je taká spravodlivá. Takže hej. Dostávaš v škole poznámky? No, záleží, či mám hotové úlohy alebo nie. Alebo či poslúcham, ale väčšinou nie. Čiže býva to len za neurobené úlohy? No, väčšinou hej. Alebo neposlúchanie, ale najviac asi tie úlohy. A spomenieš si aj na nejakú konkrétnu poznámku? No, tak to som dostal, hádam, 2 roky dozadu. Naháňal spolužiaka po triede a strčil do učiteľky. A bola to pravda? No, bola. Ale len, veď mi vlastne zobral pero, takže som mal dôvod ho naháňať. A čo doma na to rodičia? No, okrem dobrého záracha nič moc. To nebolo. Myslíš si, že tie poznámky pomáhajú deťom, aby sa lepšie správali? Ako to na sebe pociťuješ? No tak podľa mňa to nepomáha. To je len zbytočné míňanie atramentu. Takže nič. Čiže tebe to ako vôbec neprekáže. Dostaneš poznámku a spravíš to znova, hej? No tak na budúce to už nespravím, lebo viem, že dostaneš ďalšieho zaracha, ale tak podľa mňa nikomu to nepomáha. Len míňanie atramentu. Dostávali ste v škole poznámky? Asi raz. Aj si pamätáte, aká to bola? Áno, podpísala som si ako druháčka sama žiackú knižku. Aké malo znenie tá poznámka? Tuším, že som nemala napísanú domácu úlohu. Rodičia na to aj prišli potom? Samozrejme, bolo také druhácke písmo, takže určite áno. Takže bol dvojnásobný trest aj za to podpísanie? Nie, nie, tým, že som sa sama trápila, tak mamina videla, tak to bolo pre mňa najväčším potrestaním, že teda sa na to prišlo a už ďalšie nebolo treba. Čiže myslíte si, že poznámky môžu motivovať deti pomôcť lepšiemu správaniu? Ako ktoré? No,
lebo sú rôzne poznámky, aj také, no niektoré sú na, skôr na posmech a tak, a niektoré majú aj ten, to svoje opodstatnenie a účinok. Dostávali ste v škole poznámky? To je už dávno, to neviem. Ale tak stalo sa vám niekedy? A tak stalo. Aj si pamätáte nejakú konkrétnu? Nie. A vaše deti nedoniesli domov nejakú zaujímavú poznámku? Alebo niekto z rodiny? No ja neviem. To je už dávno. Myslíte si, že poznámky pomáhajú napraviť detské správanie? No, niekedy áno. Že ten rodič o tom vie, že ako sa správa jeho dieťa. Prečo hovoríte, že niekedy? Kedy to nemusí pomôcť? Tak ja neviem, či to pomôže, či nie, ale u nás to bolo tak, že to pomohlo. Dostávali ste v škole poznámky? Nie, ja som bol celkom dobrý žiak, akože nechcem sa sám chváliť, ale naozaj, ako nemal som s tým nejaký problém. Ani raz sa vám nestalo? A tak stalo, no tak viete, už ako za 9 rokov základnej školy, ale to už tak dávno, že už. Nepamätáte si znenie konkrétnej poznámky? Jednej áno. Mali sme voľakedy taký predmet, práce v dielni sa to volalo. No a bola tam taká okružná píla a ten učiteľ, ktorý nás to učil, tak on strašne rád ako tie poznámky písal. Tak som mal poznámku takého zvláštneho znenia, že vypínanie stroja nohou a do zatvorky podrážkou. Takže asi takto. No, to bola poznámka, na ktorú si pamätám, ale tak to patrí, myslím si, k životu a tak akože. Myslíte si, že tie poznámky dokážu napraviť správanie žiaka, že ho nejako motivujú? Záleží, ako k tomu pristupujú rodičia. Viete, ako pokiaľ sú nekritickí a stavajú sa len na stranu detí, čo dneska myslím si, že je väčšina takých, alebo je taký trend, aspoň mne to tak pripadá, tak to veľký význam nemá, pretože už nech ten učiteľ napíše čokoľvek, tak ten rodič to proste berie tak ako. Takže tak. Mm-hmm.